Keď som bol mladší, som chodil do posilňovní, víš, zobral som činku, jedna ruka hore, 250 kg zdvíhačky, kričal som jak Turek. Tával som veci, činky hore dole a babka raz povedala, aj keď som bol menší, tak čo som mal, 15, 13 roky, 11. A babka hovorí, treba mi kúpiť droždie, koláč, chcem piesť, nedela je, normálny si pišta, choď kúpiť. Hovorím, netreba ti, tu mám pangamín, dáš do koláča. Dal som, vysypal na mesto drožďa, kypliaci prášok, originálne ešte som prisypal. Dal som pangamín, zamiešala, babka zrobila tortu, na druhý deň babka ráno ochutnala tortu, dých som ja prišiel do kuchyne, babka Schwarzenberger. La, dých ten trojuholník, babka hovorí, Chá, deti, chá! Carstvo kultúry stola! keď som bol mladší, som chodil do posilňovní, víš, zobral som činku, jedna ruka hore, 250 kg zdvíhačky, kričal som jak Turek. Tával som veci, činky hore dole a babka raz povedala, aj keď som bol menší, tak čo som mal, 15, 13 roky, 11. A babka hovorí, treba mi kúpiť droždie, koláč, chcem piesť, nedela je, normálny si pišta, choď kúpiť. Hovorím, netreba ti, tu mám pangamín, dáš do koláča. Dal som, vysypal na mesto drožďa, kypliaci prášok, originálne ešte som prisypal. Dal som pangamín, zamiešala, babka zrobila tortu, na druhý deň babka ráno ochutnala tortu, dých som ja prišiel do kuchyne, babka Schwarzenberger. La, dých ten trojuholník, babka hovorí, Chá, deti, chá! Carstvo kultúry stola!